Čo dneska budeme stavať? Rito Village. A ty budeš hľadať to. Most bloky potrebujeme. Ja to budem stavať v kreatíve, aby som ťa najviac nasral. Peťo. Čiže most bloky. Most mossy bloky, cobblestone? stone a cobblestone. Áno, ja by som na to radšej zobral sandstone, lebo to si zobral zlý obrazák. To nikdy nevidel v realite, ako reálne. Ja som nikdy nehral Zeldu. Ja mám tu vedľa seba Nintendo Switch. Ak ti dokážem, že to z most blokov nebude, tak čo? Ja hovorím o tráve. Enderman. Akože tam tráva není? Ne. Ja som sa tam aj presne teleportoval. Flying range. OK. Ja tu budem poletovať. Som zobral stone bricks, lebo to sa najviac na to podobá. Potom na tej domčeky, čo vyzerajú jak paličky, by som zobral nejaký druh dreva. Ja by som tam dal jungle. To sa tiež pekne hodí, ale radšej zobral aj bamboo fence. Tak čus, ja idem dole. Ešte si zoberiem detailovačky. Dáš aj mňa? Tu okolo mňa behaš. Moje? Hej. Budeš ma musieť konfigurovať. OK, postavíme bydlo. To mi netreba, ani sekeru mi ešte netreba. Tam si zmizol. To bude akože ten veľký stĺp? Kameňový? Bydlo. Ja neznám, co to je. Tak je to bydlo. Ja neviem, čo je bydlo. Ako bydlo. Na čom sedia vtáčky. Ten je na čom sedí vtáčky. Mám vyliesť. No. Ako? Zle to nevyzerá. Napíšte nám do komentárov, čo máme stavať ďalšie. Daj mi minútku. Haló? Haló? 10. Všetko na 10,1 decibelu. Hej. Ideme ďalej. Keďže tu bude veľké hovno. Ty, David sa asi musí prestaviť.
ten OBS Studio. Som späť. Naveď prestav si OBS Studio. Čo? Že si ho prestav. Ja? Zvuk mikrofónu si daj na 10,1 decibelov. Prečo? Lebo tak je to najlepšie. Potom tam budeš mať ozvenu, jak... Takže mám vypnúť natáčanie? Ja som to vystrihol. A ja. 10,1, ja som dal 11,1. To je 10, aj zvuk. Zvuk plochy? Zvuk, hej. Zvuk plochy. Dobre, urobil som nejaké zmeny vo videu. No, čo si ty tu porobil? Stop. Mám robiť aj ja? Co ti chce? Ako chce sa mi. OK, potom tam bude musieť byť taký jak zobák, ne? Zobák? Na konci. To bydlo. Ty nevieš, jak vyzerá bydlo? Viem, čo je bydlo, ale neviem, jak vyzerá zo Zeldy. Taká vec. Také dlho, jak je tam, to mám urobiť? Ne, dlhšie, tak aby bolo vyššie, jak naša zem. Musím sa tu dostať späť. To je na noc. Akože my tu budeme chovať parotov. Kamo. To by bolo smiešné, to by ma Tulin zabila. To je ona, bo ona. Som ešte neprišiel. Ale to nie sú parotovia, však to sú vtaky. Parotovia sú vtáky. Ja viem, ale zo Zeldy tam nie sú parotovia, tam sú vtaky. Ja už vidím tu takú tyčku. A prečo to je na obrázku nejaký gigantický vták? To je Divine Beast. Môžeme... Pero... Mám tu správne? Počkaj. Ne, blok vyššie. A čo teraz mám urobiť? No, ďalej stavať. Už mi došli sandstony. Čo? Už mi došli sandstony. To sú endstone briky. Počkaj. To si vyčúral dosť. Až
ešte druhé. Zatiaľ si uložím ostatné zbytočné bloky na stavanie zatiaľ. Čau. Jak som preletel. A tu je creeper. Bola tu bumbác. Ja som to počul. Peťo, bola tu bumbác. Kde? Dole, tam bol creeper. Zaujímavé, že sa nič nestalo. Ja som opravil. On dole vybuchol. V jaskyni. Fajn. Ja som myslel, že to urobím ako reálne lietajúce. To lieta. Jo, To vidím je do tam vody. zem, ktorá je pripojená. Nelieta to. No dobre, ale ani v Zelde to nelieta. A prečo sme nemohli urobiť ako vymyslené dačo lietajúce? Chceš? Môžeme vytvoriť, však to bude o dosť ľahšie než toto. No tak ale mne sa páči originálne. Ale že vymyslené nie za Zeldy. David. Už sme to začali stavať. Potom urobíme. Potom. Zo sulfur by som to urobil, keď nájdeme. David, sme vo verzii 1.21.11. No vlastne hej, tu nie je nič sulfur. Ne, ten blok spadol. Ja idem to. Už nemám. Dáš mi? Hej, počkaj. Tak. Ne, ani to nemám. Piu, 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 piu. Na čo som stratil? Jak vyletel? To budeš musieť vidieť na mojom videu, jak to vyzeral si, keď si vyletel. Hej. OK. Ty si mi dal trochu veľa stakov. Uložím si tie staky. Ako mi tu chce... A čo s tým stredom? Tu bude... Ono to bude zavreté? Alebo vyplníme? Ne, bude to zavreté. Takže musíš tam dať torčky. Ako všade. Hej, po celom spodku. Lebo tam sa budú spawnovať mobovia. OK. Ne, ja som vletel do cavey. Urobíme ako molovú village. Že na mole. Na molu. No však oni sú. Ale či No majú urobíme? také... Jak to nazvať? Také schody. Môžem prestať tu spadať do tejto cavey? Ty vieš, že sme v savane. A vieš, čo mi píše, keď som vedviny? No. Savana platov. Plato. Ja neviem, jak sa to číta. Mám ísť do Edviny sa pozrieť? Jak spadol.
tam je oveľa viac tých villagiek. No len táto jedna. OK. Potom tam sú ešte aj vodníci. A na čo je na čo je potom tá Elytra Runway? Tam tu prerobíme takďa. Lebo my budeme narážať do tohto. Však ona bude spojená. A kde bude potom to? Že ju prenesieme. So structure blokom? Už nemám bloky. Áno, máš v čalkru. Ja už som všetky použil. Joj, platiu. To nad tvojim domom hlavne píše. Lebo som to postaval tak, že to nebolo. To len tak som ja tu vystával. Prečo sa to volá platiu? Lebo tu je to duté. Tu je vyvyšina. Joj. Nepamätáš? Pamätám. Čo je tam dole? Urobíme tam dačo? Ne. Uranium. Jak spadol? Ja už nemám bloky, tak čo mám robiť? Poďme do endu. Nie. David. Ja som tu hore. To je všetko? Jeden blok. Počujem lávu. Pristal som. Vieš, keď sme sa snažili mejsovať? Hej. A čo urobíme hore? Hore bude to bydlo. A čo tam postavíme toho beasta? Divine Beast, však on je dutý zvnútra, tam sú tiež veci vo vnútri. Ty ho chceš postaviť? Nie, ty si ho chcel postaviť. A zároveň mne sa nechce stavať toho Blighta. Dáme tam aj našu vlajku na vrch? OK. Ale však toto je celé Dvinia. Areál. Aha. Ty, vieš čo, pozri sa tu. Ono to išlo preč z toho. Nešlo, je to vo vnútri. Či je to furt naše? Ale nie, však sa pozri. Šlo to von. Tu už skončí, ne? Alebo ešte dorobíš? To bude pokračovať tady. Zmen čas. Ne, ja som dobre som pristal. Ne, to už je moc vysoko. Keďže ja robím tvoj stĺp teraz, čo si ty začal? Dík, No pravda. lebo ja robím Great Wall of Edvinia vo vode. Počkaj, to ešte nie je ani dorobené, sa mi zdá. No nie. Predstav si, aké to bude veľké hotové. David, ono to končí úplne niekde v... Pamätáš tú zubatú caveu? Hej, Mám posledný blok. počkaj, dám ti. Ale že posledný blok mi ostal. Noc.
Počkaj, toto. Tu ho dám. I kamo, keď tu prídeš, to vyzerá strašne žlte. Poď tu dole. Tu ti to vypálí oči. Ale ja už mám dokončené. Tak ideme ešte vrch. Joj. To je taká jak hlava. Čiže to postávame do jedného bodu. Pošlem Endermana. On je podo mňou, alebo čo? Som tu, čo tu mám robiť? Mám pokračovať? Tak tu je ten bod. Tak to celé zrobíme ešte raz. Jak tam spadol? Aspoň, že mám reflexy na elitru. Kamo, čo tu je podo mňou? Ja som tam je kejva. Čakaj, idem dole sa čeknúť. Hello, hello? Hi. No, Look at- no, ten zombík sa chová milo. Dobre, nebudem riešiť v jakej, že máš 45 stupňové ruky. Kto ja? Zombík. Lebo? Ty vieš, ak má ruky zombík? Peťo, V jakej pozícii ich má? v zlej. Red zone? Áno. Som tu. Kamo, ty to máš... No, nebudem komentovať radšej. Čo? Poď tu. No. Počkaj. No. Nebudem radšej komentovať. Nekomentuj. Am I perfect? No. Am I trying to be a better person? No. I lie. Predstav si, že teraz spadnem do tej vody a umrem. No. O tom Tu viem je zrobiť stena epizodu. doslova. To je proste stena. Vieš, že tá Great Wall of Edvinia pokračuje aj do vody? Takže my budeme vlastniť vodu. No, rozdelili sme. Kamo, poď tu dole. Však tu je tá voda, kde si bol stál. Čo? Čo je toto? Však tam, keď si išiel jesť, ja som ťa tu strážil, nepamätáš s koňom? Ty si to Joj. nepamätáš? Joj, ty si mi tu stražil koňa? Však nepamätáš, keď si išiel jesť, tak som ťa strážil? Ty si to už nepamätáš? Pamätám. To je budka. A není tu ten veľký slup, ktorý ide smerom tam? Pri mňa. Toto je... mňa napadlo, že toto môže byť... Elytra Runway. Tých vtákov. Tak. Toto ešte tu daj v strede. Takto, aha. Ešte. Pridaj. Aj tu. Dobre, toto už stačí. Nie, nie! Ešte toto Idem tu za daj. litrou. Tak. Ja nemám litru. Uj. Tak. Toto vyzerá skôr ako... Neviem. Peťo, Elytra Runway.
Nepozeraj sa z diaľky, jak to vyzerá. To vyzerá ako machine guna. Pozri sa z diaľky. Ježiši, ale pozri na ten dom. Ktorý dom? Poď ku mne. Jaký to? Však to není dom. To čo je? Tou machine gunou. To čo mám znamenať? To vyzerá jak ten Pokémon z diery, ktorý vychádza. Ja už Pokémonov nezbieram dlhé roky. Ani ja. Ale toto je. Takže my sme vytvorili stĺp úplne To bolo rovný to, s keď som si machine uvedomil, gunou. že dokážem poraziť Thunderblighta z toho, aby som použil násilie. Vysvetlíš mi, čo si tu vytvoril? Ja neviem. Môžem skočiť? Ja ťa môžem udrieť. A prečo by si nemal? Lebo si mi zavadzal. Vieš čo, ja idem skočiť dole. Už neriešim svoj život. You spin me right. David, ten jeden sus kamarát. Počkaj. Rob, že ty dáš water clutch. Ja nemám u seba water bucket. Že si ho dal, tvoj kamarát. Čau. Počkaj, ty máš kreatív. Hej. Tak keby si tu naspäť spadol. Poď tu k tej cherry veci. Pozri sa zozadu z Great Wall of Edvinia. Áno, tu som stával artilériu. David, to vyzerá jak tento. Ako keby sa tam takto chytal. Ja len čeknú na včelky, jak tu pracujú. To nechajme tak. Len sa idem pozrieť. Kam oni zalúbili ďalší? Ďakujeme, že ste nás pozerali. Ja neviem. Neviem, čo chceš robiť. Stávame to na budúce. Dobre, čaute ľudia. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber. Čaute. Čau. Ja ešte natáčam. Ok, ty si natáčaj. Čo ideme postaviť ešte? Niečo, to je. Poďte za mnou, včielky, plodíme. Čo to malo znamenať? Ja som určite nepoužíval kreatív. Dobre, čo ideme teraz postaviť? Nič. Chillujme. Budeme pracovať na záhrade. Nie, mi to sa nechce. Nie! Poďme pracovať na bunkri. Môj trident išiel do medru. Počkej, čo fakt? Ideme aj skúsiť ho hodiť. Ideme do nedru preskúmavať? Nevďak... Môj trident zmizol. To nie je môj. To nie je tvoj. Tridentus, Ferentus, kde si? Môj trident tak odhodil, že on odišiel. No, už je to potom. No, vráti sa môj trident?
Peťo, No, ja hľadám Nether Fortress. Ja som našiel Bastion. Ideme do Bastion? Bastion? Ne, nejdeme do Bastion. Prečo nejdeme do Bastion? Nechcem. Bazalt. Lebo je noc. U mňa nie je moc. Ideme hľadať End? Čo si mi zobral anvilku? Ja nie. Ešte si vypratám. To až na streame radšej nájdeme. Hej, ale prečo som ti ja mal zobrať Anvilku? Som ju tu nemal. No, ja som ti nezobral. Keď mám jeden disk, ktorý sa ti bude páčiť. Musíš prísť ku mne. Hej, len dorobím túru po Nedri. No počkaj, že si počuješ. Nepočujem. Celkom fajn. A sakra. No, Nether Fortresska tu nie je. Soul Sand, vážne. Ja som našiel Fortresku. Kámo, ulož si radnice. No počkaj, dostanem sa tak, kde safe. A Terrible Fortress. Počkaj, môžem ísť za tebou? Môžeš ísť za mnou, ale ja neviem, kde je dom. Ulož si dom najprv. A to jak sa robí ten ulož si... F3 klikni a tam si zober. Zapíš si potom. To ktoré je F3 radnice? klikni. X, Y, Z? Hej, všetky tri. X, Y, Z, 2, 1, 1, bodka 300? Všetky, čo tam ti píše čo ti tam píše S3, S, dačo. X, S, X, Z. Ja tu mám YZ. Áno, tie daj. OK, mám trošku s našimi etickými pravidlami. Dia. Keď si zapísal, teleportni sa za mnou. OK, mám zapísané. Čau. Chytáš brlej z rody? Hej. No, tu poďte. Práca. Dobre, on odišiel. Sakra, ja nemám lúk. Máš trident.
Ale môj trident zmizol. Ja mám trident. Hoď po nich. Wow, ja som sa to tak kde dole dostal. Počkaj, urobím si luk, ale až keď dojem. Či až keď dorobím. Yes? Je po nich. Ale nie nič ešte to. Poza tebou. Ale Peťo, toto je spawner, oni idú do nekonečna. Kámo, to bol jaký snipe. Čau, ešte není spawner, ešte potrebujeme veľa. Koľko máš? 8 blaze powderu. Mám ešte jeden trident u seba. Tam je blaze rod, chod tam. Kde? Máš elitru u seba? Mám. Dáš mi? Počkaj, idem. Opačka. Vodka. Dobre, mám 12 blaze powderu, ešte získavaj ma. On je tu? Podkopaj sa. Ahoj. Sa schová? Mne napadlo jednu vec. Urobíme blaze spawner u nás doma. Keď máš blaze spawner vajíčko. Blaze spawner vajíčko, to mi chceš čo povedať? Myslíš blaze spawner? Jo. Sorry. Tam vzadu úplne je. Kamo, vlastne toto sa nedá hádzať. To má tam riptide. Ja som to Skopiruješ mi tvoj trident? Ja som sa trafil do toho tam zadného. Skopiruješ mi tvoj trident? Jo. Joj. Oj, trident. Ja ho nemám. Tu je. Skopiruješ mi ho? David. Dík. Použijem na chvíľku tvoj light scale. Záleží od toho, jak sa volá. Záleží o tom, že ho vôbec mám. Ale aj tam vzadu je Blazak. Yes. Koľko máš blaze rodov? Nič. Ty zbieraš. Potom si ho premenujem. Tam je. Tu je. Tam je vzadu. A tu sú ďalšie 3. Nie. Žiješ? Jo. Ale spadol si, sorry. Prečo ty nemáš elitru? Som je nechal doma. Prečo si ho nikdy so sebou nebereš? Môj prvý blaze rod. Gratulujem. Ale mám 3 hapka. Nechaj si ho. 3 hapka. Kríma. Kryješ ma? Hej. Si spadol. Za? A tuto je. Musím získať tie blaze rody. Kryjem ťa. Au. Mám. A tam ešte je... David,
tam je ďal... Viem. Idem preňho. Uhni, pozor. No tak choď. Tu je! U mňa. My musíme zavrieť ten Nether Fortress, lebo on bude len utekať. Aha, tu je. Nemáš niečo na jedenie? Mám. Hej, lebo mám len 3. A tu je ďalší. Sakra, som omyslel. Power of Trident! Je po ňom. Tu je. Tu je Wither Skeleton. Zabij ho. Wither. Kamo. Och. Nehovorí, že ten typek je tam staknutý. LOL. Umri. Čo? Ja som našiel Blaza, ktorý bol staknutý. Yes, je po ňom. Co zrobí chlapci? Rohlík, dáme si rohlík. Kámo, ja tu normálne tu bojujem proti nim. Počkaj, len sa toto krmiť. Au! Čo ty po mne šutíš? Poď preč. Au! Ja ťa vidím a idem za tebou. Ty magma, choď preč. Ne, pomoc, zdechnem. Potrebuješ pomoc? Už som okej. Skoro som zdechol z nich. Už viem prečo, bo ja som mal elitru. Kámo, tie maky. Mám 10 blaze rodov. Ja 5. Zmeń ich na blaze powder. No, čo tu po mne strieľa? Sorry. Au! Ma dvakrát trafil. Ty sa mi miešaš do cesty. Dobre. Asi sme všetko zničili. Ideme čakať ešte, alebo už sme dokončili? Super. Dobre, zober... Počkaj. Ďalší. Z nich blaze rody nepadajú. Mám všetko, čo potrebujem na dom. Chceš jedlo? Hej, ale ja ešte naťažím niečo, aby si mohol toto, jak sa to volá, postavať taký jak kocočku pre nich. Zlá láva. Si padá, čo? Ďalší blaze spadá. Čo to tu lieta? Joj? Mám Wither
sakra. To som mal na chvíľočku. Potrebuješ... Ty, ja tam vidím toľko blaze rodov, že sa pokáš. Blazov. No hej, blazov. Kámo, to je raj! Ale sakra, to je dierka. Nech tu dostať. Dole. Dole. Ten už zletel. Urobíme doma challenge s vidrom. Miešaš sa? Dobre, urobíme doma Blaze rodovú challenge. Či Čo? Na nie čo? Blaze, vidrovú challenge. Ne. Skoro si Aha, tu zdechol. ešte. Ja potrebujem mlieko. Máš vidr? Daj si dole litru, však umreš. Zmeň Ďalší. si na... Tam vidím, tam sme boli. Ne, Vidím tam. pri tamtom spálne sme neboli. Mám vidr. Mám hlavu? Nemám hlavu. Noriti. Vráť sa, rýchle. Ja som furt po ruke, Pečo. Nemáme už dosť Zatiaľ- blaze powderu? Ja mám 6 blaze rodov. Zmeň to na blaze powder. To je ďalšie. Zmeníš to na blaze powder? To mi nechaj, prosím ťa. Či zmeníš na blaze powder? Hej. Aha, hej, blaze powder potrebujeme. Máme ender perly? Doma. Asi sa divíš, čom to ťažíme, ne? A ja sám neviem. Ja viem, prečo to ťažíme. Počkaj, poďme tu dole, však tu sú dole čestky. Skoro som spadol. Skoro som zdechol v lave. Takže na čo tu je plot? Čau. A poďme domov. Hej, teleportni na súradnice. Čiže musím dať teleport? Či TP? Teleport a súradnice. Sem. Musím ich napísať. Tuto. Mám písať aj X, Y, Z? Ne. No piť, ale ja si musím dať asi... Dobre. Otváraj knižečku múdrosti. A nedal som medzeru. Nerieš, koľko to je blazov. Preboha. Sa nedá vydržať, tu je apokalypsa. No to nedokážem to robiť. Jak povedz súradnice, ty ja to nájdem.
No hovor, súradnica. Počkaj, prosa, postaram o týchto chlapcov. Súradnica ti aj tak netreba. To jak si, to čo sú tie čísla? Neviem. Dobre, hovor, súradnica. Aha, musel som dať 60. 2, 1, 1. Ja si to napíšem už. Bodka. 3, 0, 0. Ja som to robil zle. A toto ne. A to musíš dať spolu všetko. Ne, A čo medzi to máš dávať? nič. Či všetko spolu? Ne. Proste mi povedzte, súradnice. Nepoviem ti súradnice. Tak potom, kde mám vedieť, kde je náš dom? 1, 1, 9. Bodka 9, 3, 7, 5, 0. Takže ja mám nevedieť, kde je náš dom? Máš nevedieť a držať hubu. Bo tak tebe hovorím, že si dobrý kamarát. Hovor si, čo chceš. Ja ti to odfotím. Ne, ja chcem normálne súradnice, nie fotku. Tak mám súradnice tých fotiek. No? Už si sa Som teleportoval? poslal. Ja nie som entita. Daj teleport. Ja mám teleport. Ale nie s krátkou. Daj normálny teleport. Však tak sa to píše. Nedávaj skrátku, napíš teleport normálne. A však tak sa to furt písalo. Skús. Vieš, ja som sa furt takto teleportoval. Tak teraz skúsiš niečo Je to iné. ten istý. Rob, čo chceš. Ja som nepochopil tým číslam. 1, 1, 9 a čo tam? Rob, čo chceš. A mne daj pokoj. Som našiel ďalšiu tú fortresku. Dva, jedna, jedna. Bodka. No entity.
Ja neviem, o ktorej entite hovorí. Ako ten teleport nechce. Idem po instinkte, lebo Diamondy. dám teleport, nič. Dám teleport 100, 64, minus 200. Co to je? Povieš mi súradnice? Lebo ja neviem, čo je tam tá bodka, tamto, tá čiara. Co píšeš? Ja to nepíšem, to píše za mňa. Inštinktom sa riaďme. Ja proste, lebo... Ty si... Prečo ten teleport tak bugol sa? Neviem. Mne prípada, že som sa furt takto teleportoval. Ty si už prešiel všetky nether biomy? Ja neviem. Je taký vata. To je kosť. Ja zdá, že som tadej šiel. Sa snažím nájsť ten portál. Ja som No a tu našiel je medzi portálu ďalšiu nether fortressku. Aj ja. Ja som už vylútil, že jednu. Keby sme ju vylútili bez Alex. A to bezo mňa? Normálne v Bedrocku je fortresska 0,1%. Kamo, keď sme potrebovali portál, tak nám ho našlo. Ale keď sme ho nepotrebovali, tak sme ho hľadali dlho. Ale keď sme ho nepotrebovali, no to nám ho našlo za každých 3 sekundy. Ďalšia fortresska. A teraz zrazu komandy nefungujú. OK. Je to poj. Podľa mňa my musíme... Ja tu normálne postavám portál. To, idem za tebou. Sa teleportne. A to jak sa robí? Lebo ja neviem, či ma to pokazí zase, celé to. Iba napíš TP moje meno. Čau. Postav. A kde to som? Sme v savane. 7 kilometrov sme išli. David, nasleduj mňa. Ty vieš, kde je Ja dom? vidím... Hej, lebo mne tam píše player dead free. A zomreli sme u mňa. Iba v našom dome. Sme 1600 dačo metrov. Ďalej. Jaké dead free?
Sme proste ďaleko. Ty si stiahol nejaký modpack? Nie, len hrajem cez to, jak sa to volá. Lunar Keyend? Hej, ono to ukazuje. Peťo, Lunar Keyend. Konečne dlho. Jak si tu lietame? By na nás čumeli, že čo je to za debilo. Si za mnou? Som za tebou. Použij F5, aby si videl. Ako za nami není nič, ani pred nami není nič. David, ja to vidím, že pred nami dačo je. A je to ešte ďaleko 13 kilometrov. Ty čísla zrýchlili ako extrémne. Ja idem tak rýchlo, že ja nevidím. Proste choď rovno. Ja idem strašne rýchlo. What the hell? Mne sa to strašne buguje. Kde si? Choď rovno. Ja idem za tebou. Ťa nevidím. A trident som tvoj videl. To som ja. Čau. Aha, už ťa vidím. Nešiel som trochu rýchlo. Ty, ale mňa si nepredbehlo. Ešte 11 kilometrov a to bude túra. Čus. David! Čo? Zase sa zabuguješ. Ty ma vidíš, jak sa bugujem? Zo mňa idú rachytle. Sme v tajge. Nad Frozen River. Ja znám. Ty si tiež zapol biomy? Mne to ukazuje ten Lunar Client. Joj, ja som si to zahol. Zahol. Ja som si to zahol. Frozen Ocean. O, ja to vidím. Ako nado mňou ani podo mňou není nič. Ako iba voda. A tu loadujú tie čanky. Už len 10 kilometrov. Vieš čo, ja idem na bugáciu časť. Buštve. To je Deep Cold Ocean. Čau? No, ja ťa nevidím. Nad tebou som. Už len 9 kilometrov. A preskúma a to Lunar Client ti hovorí, kde si zdechol? Teraz sme na River. Riv? Teraz sme v saváne už zase. Konečne, Plains. ale Savana je tá správny biom. Teraz sme v Plains. Ja znám. River. Giver. Ako ty objavuješ sa, mizneš. Stoj!
Jak tam preletěl ten trident? Už len... Vilička! Poďme to tu všetko spáliť. Radšej nie. Poď ďalej, ideme. Počkaj, len tu dám jeden ohník na každý dom. Ja som Groxov syn. Čum. Dobre, už poďme, ty Groxov syn. Celá vilička Proste- zhorí, hihi. Prosne... A to je ďalšia? Spálme ju. Ty ju pálil a mne daj pokoj. Aspoň A počkaj. ďalšia! Lička. Počkaj, len musím spáliť. Dva emeraldy. Vezmem. Poď už von, horí ti tam. OK, už je po tejto viličke aspoň. Poď, ideme. Vyriešili sme biznis. My sme sa mohli, vieš, jak volať? No? Grox Twins. Aký môžeme? A ne, to by bol kopíra. Fifrek! Hej, uhni. Ja chcem čestku. Ale musíš to tu cvičiť. Kam ja sa tu cítim, ako keby sme hľadali nejaký tajný sever. Šestka je... Kde je častka? Ja ju nevidím. Že je skrytá. A ty si už zobral? No. Joj, tu je. Kam? Čo z nej vypadlo? Tu je ďalšie. Bambus. Suspicious Poďme. stew. Ideme? Hej. Nejaké somariny. Kilometrov. Vieš, že toto je všetko ešte na videu? To fakt? Ja všetko natáčam. Good boy. Prestaň. Good boy. Čo si vyhodil? Ten. Dneska video vyjde, lebo ja ho needitujem. Kde sme? Ideš aj ty bugovou časťou? Ty, kde si? Ja som narazil ze stromu. Ten nový biom. Toto už není nový. Tak starý. Toto je Pale Garden, starší, a nie najnovší.
Kde si? Už len 5 kilometrov a ja som na zemi. Je nejaká hora. Len 5 kilometrov. Ešte 5 hodín. Je deň? Ja lietam, ale nevidím sám seba. No to je také rýchle, že ja nevidím sám seba. Ja vidím ťa. Na tebou. Mám 5 kilometrov. Bežme. Dáš 4. Už len 4. To dáme. Prečo si dal adventure? To bolo omylom. Ja mám najlepšiu miniatúru na toto video. Som No. vymyslel. Uvidíš. Ja nič nevidím, ani pod sebou, ani nad sebou. Kedy vydáš svoje video? Ty, ale keby som nezomrel, no, boli by sme stratení. Kedy si zomrel? Minule, keď sme sa snažili mejsovať. Joj. Ja som nad mrakami omylom. Sa z nejakého dôvodu zastavil. Haló? Čo? Čo mi to... To nejde. Haló? Nejde klavesnica. Prečo? No nie, ja som zamrzol. Ja vidím. Nepohne sa. Vytlačím ťa, dám. Jú. No! Už ide. Nejdem. Môžem ísť za litrou. To je furt dobré. Bež. Jú. Jak letí. Ale to sa strašne buguje. Ešte koľko kilákov? No už len 2. Ešte koľko? 2. 1000? Vlastne 28. 28 kilákov? Si čo, mňa to už nezaujíma. Mení klavesnicu. Ja ťa vidím. Tam nebol Iron, určite. David. Čo? Potom sa teleportni ku mne. Ja mením klavesnicu len. Pôjde do prdele? Zoberiem si túto. Stému. Ty používaš klávesnicu z tému? Hej. Ja mám myšku aj klávesnicu. Tie maličké? Hej. A kde si? Ja nevidím. A nedokážem používať FK. Počkaj. Mám problém. Idem No. dobre? Ja neviem.
Proste mal si ísť rovno. Idem rovno. No už sa môžem hýbať. Ja som si narazil. Petni sa na mňa. No počakaj. No počkať. Ade. Takže idem dobre. Už len kilák. Už to vidím. 900. Ja vidím naše radary. Tu Česká. Kde? Počkaj. Game mode. Spectator. No, to je spawner. Kde sú naše radary? Kde sú naše radary, Peťo? Ale je tu jeden disk, čiže ten beriem. Že kde sú naše radary? Proste som videl beacony. Ja letím za tebou. Ty jak vieš, že táde som? Lebo ja ťa vidím. Je to savana? Už len 3 metre. To 200 metrov. Ja nevidím nič z nášho. Ani beacony. Ja už som tu. Tu je molo. Ja som tu. Kamo. To je aké známe toto tu. Ty tu? Hej. Asi tuto môžem ukončiť, ne? Hej, ľudia, like. Ešte raz sekal si sa. Dajte like a odbera to povinne. Pamätáš toto? OK. Čus. Čus. Našiel som rip armor. Stream. Čus. Čus. Abrakadabra tus.